sme narazili so Zuzkou na seriózny vedecký problém. Musíme jej poradiť. Ide o to, že Zuza povedala takú myšlienku, že my sme si tu pozerali, čo natáčame, tak si to hneď pozeráme. No a že pozri, aha, vrabec, pozri. Ide o to, že hovorím Zuze, nechce si to pozrieť, hej? A ona, že Zuza, že nie. A ja hovorím, že Zuza totiž si myslí, že je taká pekná, že sa už nechce ani vidieť. A Zuza, ty si povedala čo? Naopak. Že je to naopak, že je taká škaredá, že sa chce vidieť. Tak to, no Miňa, ty si jej sestra, tak súhlasíš so Zuzou? Myslíš si v tomto odbornom pojednaní, že v skutočnosti vlastne krajší ako Zuza som určite ja?